Ahoj, Barborka. Ako sa ti maturovalo a čo hovoríš na porotu? No tak maturovalo sa mi veľmi fajn, avšak bolo to veľmi stresujúce, pretože keď tam človek čaká, sú to strašné nervy a nevieš, čo máš od toho očakávať, ale už keď tam prídeš, dostaneš tému, už si tam sadneš, pripravíš sa a už keď to prezentuješ, tak už je to fajn. Je tam veľmi dobré prostredie a fajn ľudia. Ako dlho si venovala prípravu na maturitnú skúšku? No tak, keď sme mali akademický týždeň, tak to bolo asi najviac, ale samozrejme, že som sa ešte predtým učila hlavne ekonomiku, angličtinu a slovenský jazyk. Chystáš sa na vysokú školu a po prípade akú? Áno, chystám sa na vysokú školu a je to ekonomika a manažment podniku v Žiline. A máš nejaké najkrajšie spomienky na školské časy? Samozrejme, že mám hlavne keď sme niečo organizovali, alebo keď sme boli na výletoch v druhom a treťom ročníku, alebo v divadle v Žiline. Dobre, ďakujem za poskytnutie rozhovoru. A ja. Ahojte, babi. Ako sa voláte? Tak ja sa volám Sonia. Ja som Diana. Nikola. Ako sa vám maturovalo a čo hovoríte na porotu? Tak maturovalo sa mi celkom fajn. Na začiatku to boli strašné stresy, hlavne na výber témy. Ale tak maturovalo sa mi celkom fajn. A porota? Porota bola úplne fajn. Tak mi sa maturovala super a porota bola veľmi dobrá a som spokojná. Ako dlho ste venovali príprave? Tak učila som sa celý týždeň, ale aj tak som sa toho veľa nenaučila. Chcela som to aj tak všetko, čo som chcela. Chcela som sa učiť celý týždeň a neučila som sa nič. Úprimná. No a ja som sa neučila tiež nič, skoro. A no, slovenčinu som sa trošku pozrela, v časti. A celkový dojem z maturity, ako si myslíte, že to zvládli? Prejdeme však si. Budeš ku ním trošku? Musíme prejsť, jasné, určite. A chystáte sa na vysokú školu a poprípade na akú? Nejdem. Ani ja. Ani jedno nejde sa na vysokú školu, neplánujete. A najkrajšia spomienka na školské časy? Môžete spolužiačky a party v pivnici. Takže máte dobré spomienky. Určite. Dobre, tak ďakujeme za rozhovor. Ahoj Matúš, ako sa ti maturovalo a čo hovoríš na porotu? Tak ahoj, maturovalo sa mi veľmi dobre, porota bola príjemná, bolo tam veľmi príjemné prostredie a aj pomohli. Ako dlho si venoval príprave na maturitnú skúšku? Tak videl som si celkom ľahkú otázku, tak príprave som ho doma nevenoval, keďže som to dneska ešte čítal, tak bolo tak asi tak 5 minút. No si to inak sformulovať otázku. Príprave všeobecne. To je dobré. Ďalšie. Rozmi to tam. Aký máš celkový dojem z maturity? Čo ja viem, celkový dojem. Zatiaľ to je celkom dobré, ale ešte ma čakajú dve maturity. Tak. Chystá sa na vysokú školu? Áno, isté. A po prípade akú? Na informatiku. Kde? Buď do Bratislavy, alebo do Žiliny, jedno z toho. A máš nejaké najkrajšie spomienky na školské časy? Áno, na spomienky za spolužiaky, čo to boli prežité. Dobre, ďakujem za rozhovor. Dobrý deň, takže ako podľa vás prebiehali maturity? Tak maturity ešte stále prebiehajú, ale myslím si, že zatiaľ celkom takom pohodovom, pokojnom tempe. Aká vládla atmosféra? Myslím si, že na maturitách ona vždy vládne taká priateľská, taká tvorivá, vzájomná atmosféra. Ako si myslíte, že to zvládli žiaci? Žiaci to zvládajú, no tak individuálne, podľa toho, ako sa pripravili. Určite aj na maturite priamo u vás, určite tak, ako sa pripravovali pri veku 4 rokov. A ako ste to zvládli vy, ako učitelia a ako dozor? Tak my to zvládnuť musíme. To je určite, ale tak myslím si, že sú pekné odpovede naozaj, ktoré človeka tak akože naplňujú naozaj, že má z toho radosť. A sú také menej dobré, teda menej kvalitné odpovede. No ale aj to sú odpovede, na ktoré musíme byť pripravení. Dobre, ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem aj.